jednoznačne zatiaľ Adelin tým. Áno, miesto. Ale ideme na druhú úlohu a tá je spojená s takým zvláštnym slovenským špecifickým partnerským zvykom so šibačkou. Ak ste sa niekedy pokúšali vysvetliť, niekedy vysvetľovali cudzincovi, že o čom vlastne je šibačka a prečo to je, asi každý cudzinec sa na vás pozeral, že čo to je za nezmysel. Dobre, tento rok aj šibačka bola poznačená koronou, takže vlastne bola obmedzená, ale napriek tomu ľudia zo slovenských rekordov nezaháľali a povedali si, že urobia online šibačku. Online šibačku? Online, áno, naozaj. Prebiehalo to veľmi jednoducho. Bola taká registrácia na webe, pripravili si diplom na to a ľudí, miestnosť, z ktorej sa vysielalo. Zaznel taký krátky vinč a potom nasledovalo virtuálne šibanie korbáčikom. Do tejto online šibačky sa prihlasovali ženy. Dobrovoľne. Bol vytvorený slovenský a dovolím si vlastne tvrdiť aj svetový rekord. Lebo však akože keďže inde to nefrčí tento zvláštny zvyk, tak to je bol svetový rekord. A ja sa vás pýtam, že koľko žien sa zapojilo do tejto online šibačky. 1 600 000. Tak toto je žien. Aha. Tak to toto sa, také, my sme robili absurdné čítanie. A už viac k tomu nič nepoviem. Online a tam sa prihlasilo tak 18 ľudí sa pozerať, no. Tak toto bude tak 5. Je to také bizarnosti, aby som povedala, že nejakých 120 žien. Max. Dobre. Áno, Adelka. Daj si. Ty si kapitán. Si. Áno. 302. Ľudí? Babe, prepáč, že to zasa som vyskočil. 302 žien. Tak to dajme viac, 302? Tak to si myslím, že fakt bude snáď, akože však vy ženy snáď viac to bude, nie? Však to, prepáč, že hovorím aj za nás. Áno, áno, si myslím, za nás. Vôbec nekomentujem, ja iba sa pýtam viac alebo menej. Viac, je to ustanovujúci slovenský rekord, nie? Áno. Tak to môže byť fakt aj to môže byť aj dve, že sa prihlásili. To ale v tomto prípade si... Fakt myslím, že v tomto prípade by to malo byť viac, keď to cez sociálne siete, akože trošku také tie opustené. Ja viem, že sa prenášal cez sociálne siete prenos súťaže krásy oficiálnej slovenskej. Ano. A pozeralo to 1000 ľudí. Áno, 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 ale kto toto zaujíma? To je online šibačka. O tej som ani nevedela, že bude. Počkaj, no ja nechcem toto, ale keď už tak akože zo srandy sa prihlásiš, lebo sedíš doma a ona sa nudíš. Viac alebo menej. Viac som povedal. Petra, Romana, no, Julka. Ty si strašne sa s nami zahrávaš. Počkaj, išla aj Zuzka, tam boli napísané tie mená. Ja začnem hrísť toto. No tak máš pravdu, evidentne. Do tej online šibačky sa zapojilo... Počkaj, ešte Katka tam bola. Aj Katka. Áno, 11 dievčat sa zapojilo, hej. 11. Čo? Naozaj? Áno. Naozaj. Ja vám to hovorím. Ustanovujúci slovenský rekord. No. Wow. Počúvaj. Ja nemám mikrofón. Nebolo by jednoduchšie rozprávať, že koľko priemerne človek vyprdí denne? Lebo toto sú také témy, že akože že ale... 11... Čo ma zaujíma nejaká iniciatíva, ktorá zorganizuje až 11 ľudí? To je miska. Však pre Kristove rany, ak by som si založil sektu, tak zajtra mám 100 000 nasledovateľov. A ty si tu... Podľa mňa ty už sektu máš. A ty si tu prvýkrát, alebo čo? Ja nechápem. Prvýkrát si tu? Prvýkrát počuješ o slovenských ja rekordoch? Ja ti vidioba touto sliepkou oko na budúci. To je kohúd. To je kohúd. Vidím, že sa vyznáš. No, co sa vyznáš, Mari? Ja som predpokladal túto reakciu. Samozrejme, už keď sme zaraďovali tú otázku, tak sme vedeli, že tá reakcia bude takáto. A to by sme ešte pridali. My sme mali pôvodne, že Braňo hovoril, že 112. 112 hovoril. 11 ubožiačiek. A tých 11 bolo misiek. A boli všetky z Markušoviec. No. Pamätáš sa, ako si krútila tým kolesom? Poď ešte raz. Poď na to. Dobre, iba tak jemne. Dobre. Šuch to bolo. Už to nebude 50-ka. Už nebude. No už nedá celé. Dobre. Teraz toľko vytočím. Aj dva vypačujem. Mám pocit, že to bolo príliš jemné. Toto.
To sú tie tri, čo sme mali mať za Sinu a Kaliho. Áno, to je presne. To je, karma sa vrátila. To bolo presne také ako ten rekord. Príliš jemné, ja viem. Tak zhruba tak. Ale tak však troječka vám to stačí? Vôbec to neradí. Však čo? 43 a 86. To je bolový stav.